Tak myslím si, že pre každého potenciálneho vodiča v takomto prípade, čo teda dúfam, že sa nestane, pretože jednoznačne ABS je dneska výhodou, je, že pre tou danou prekážkou treba pustiť brzdu, vymaknúť spojku a vyhnúť sa danej prekážke. Si skúsený pretekár, ktorý to možno niekoľkokrát zvládol, napriek tomu myslí, že to je ľahký manéver, keď si človek musí uvedomiť, že pred prekážkou musí uvoľniť brzdový pedál? Vôbec nie, dokonca sa mi samému stalo v mojich začiatkoch profesionálnej kariéry, že tam som preblokoval tie kolesá aj ja. Takže, ako som už spomenul predtým, ABS je jednoznačne výhodou. Dobre, Miška, teda, ty si jazdila na vozidle, ktoré malo systém ABS. Videli sme, že ten manéver bol na oko možno jednoduchší. Ako si to ty vnímala? Ja som bola veľmi spokojná s mojím autom, ktoré má ABS, pretože môj vyhýbací manéver bol úplne v pohode, že ak som dala prekážku, zabrzdila som a jednoducho som sa vyhla tej prekážke, vakla som sa do svojho pruhu, takže to bolo úplne jednoduché, takže ja som akože pre ABS. Bolo tam niečo pre teba nezvyčajne ťažké? Možno ako si musela silno tlačiť na ten brzdový pedál? Som akože zatlačila, ale nebolo to nejaké také komplikované, tak dalo sa to zvládnuť, aj ženská noha to zvládne. Takže najdôležitejšia možno je taká včasná reakcia vodiča, no? Zareagovať na to a len sa pekne vyhnúť a je to všetko úplne jednoduché, takže som spokojná. Dobre, výborne, zvládli ste to obidva naozaj bravúrne. Poďme sa teraz pozrieť, ako by sme vedeli možno s týmito vozidlami opäť vyrovnať nedotáčavý šmík. Nedotáčavý šmík, alebo šmík predných kolies. Snad najväčšiu chybu, ktorú vodič spravil, je tá, že do zákruty priletel naozaj veľkou rýchlosťou. Vozidlo začalo plynule vynášať von a väčšinou nasleduje čelný náraz. Uvidíme, ako sa s tým popasuje jeden z najlepších pretekárov Slovenska, alebo na druhej strane ukážeme si, ako pomôže tento šmík zvládnuť Miške technologicky modernejšie vozidlo, ktoré má systém ESP. Poďme sa na to pozrieť. Šmík predných kolies, odborne nazývaná nedotáčavosť vozidla, vzniká, keď vôjdeme do zákruty veľkou rýchlosťou. Vozidlo nie je schopné opísať natočenie kolies a vplyvom vyššej odstredivej sily a straty adhézie letí auto rovno von. Zvlášť si dajte pozor v zime na klzkej ceste. Na zvládnutie tohto šmiku pomocou ručnej brzdy rovno zabudnite. To je možné tak na parkovisku. Pri vyššej rýchlosti je to takmer nemožné zvládnuť. Správne riešenie spočíva v ubraní plynu, čím znížime rýchlosť a odstredivú silu, volant držíme mierne natočený v zákrute a vozidlo dostávame opäť pod kontrolu. Aj keď Miška priletí do zákruty rovnakou rýchlosťou ako štofy, tentokrát je to systém ESP, ktorý rozpozná vznikajúci šmik, okamžite za vodiča uberá plyn, blikajúca kontrolka nás informuje o zásahu elektroniky a vodič musí len volantom ukazovať smer, kam chce ísť. Pre zvládnutie takéhoto šmiku alebo vyhýbanie sa náhodným prekážkam je priam nevyhnutný tréning na cvičisku. Potrebujete si nacvičiť správne reakcie vo svojom vozidle, pretože každé sa správa inak a žiadna nehoda nebude už náhoda. No ty si sa dnes moc nepošmíkala. Veru, že nie, ale mal som dobré auto k dispozícii. Miška, tak čo hovoríš na to ESP? Vieš čo, konečne už viem, ako to funguje. Aj keď som sa dostala do šmiku, tak mi tam začala blikať kontrolka, ale vedela som to s tým autom ukorigovať, takže ja som opäť spokojná so šmikaním. Takže ako normálne vodič sa vôbec nezlakla v tej zatáčke? Absolútne vôbec. Tak ona to zvládala celkom s prehľadom, za to ty si mal plné ruky práce. Tak určite, Milan, áno, keď som ju videl, ako to bravúrne prešla, ja som sa tam krútil pomaly, a keby som bol na kolotočnom zase, takže určite je to veľký rozdiel. Bolo to veľmi krásne vidieť na tom rozdieli, keď teda tvoje auto začalo vynášať von, automaticky si správne reagoval, keď si uberal nohu z plynu, pretože keď si skúšal ručnú brzdu, spojku, prípadne si tam skákal na nožnú brzdu, tak to auto nereagovalo vôbec. Ubraním plynu znížime výkon motora, znížime odstredivú silu a auto sa dá krásne zrovnať. Miška nemusí nič z tohoto robiť, ona automaticky, keby aj držala nohu na plyne, čo samozrejme teda robila, ale potom uberala, tak vozidlo si rýchlo zníži samo, začne blikať kontrolka ESP, začne ti pribrzďovať celé vozidlo a drží ho v smere zákruty. Takže aj neskúsený vodič oproti tebe ako profíkovi to dokáže veľmi krásne zvládnuť, len vďaka tomu, že má naozaj moderné vozidlo. Nedotáčavosť je za nami, poďme si teraz precvičiť šmík zadných kolies, pretáčavosť vozidla a kto to nezvládne, tak sa bude šmíkať ako divý. Poďme na to. Pretáčavý šmík ideme simulovať na module s odtrhovou plošinou. Výhodou je, že si dokážeme nastaviť, aký silný šmík chceme vyprovokovať. Takže ak pustíme plný výkon, tak to naozaj každého vodiča poriadne roztočí.
a my si poďme natrénovať, ako by to malo vyzerať správne. Šmyk zadných kolies, teda pretáčavosť vozidla, je stav, keď sa dostávame do rotácie. Ak v ten moment nespraví vodič vôbec nič, začne si s vami auto robiť, čo chce. Ak chceme pretáčavosť zvládnuť, absolútnym základom je rýchle točenie volantu v smere šmyku zadných kolies. Teda keď sa vám zadné kolesa šmýkajú doprava, točíme aj prednými doprava. Keď sa šmýkajú doľava, točíme volantom doľava. Počas celého šmyku je stlačený spojkový pedál. Pozor, aj keď má vozidlo plno elektroniky, neznamená to, že všetko zvládne. V tomto prípade si musela aj myška natrénovať správne reakcie. Keď začnete točiť volantom neskoro, alebo točíte pomaly, šmyk určite nezvládnete. V tom prípade musíte brzdiť krízovo, aby ste pri rotácii zastavili vozidlo čo najskôr. Úspech začína v okamžiku rýchleho natočenia volantu, v momente, keď nastal šmyk. Do hry sa pridá systém ESP, ktorý vám pri brzďovaním kolies výrazne pomáha, a len takto máte šancu dostať vozidlo opäť pod kontrolu. Pri automatickej prevodovke púšťame len plyn. Práca na volante je prvorada. Úspešne sme sa prepracovali až na záver celého tréningového procesu a možno ako sa hovorí, na záver to najlepšie, tak bolo naozaj vidieť, ako sme sa krásne vyšmýkali, či už s vozidlom z ESP alebo bez ESP. Štofi, ako sa ti jazdilo? Ako by si to celé zhodnotil? Tak toto finále si myslím, že zhrnulo vlastne dneskajší deň, pretože skutočne bolo to veľmi náročné jazdiť, pretože auto už teda ako na tých iných procesoch nemalo zapnuté ani jedny asistenčné pomôcky a tým pádom ma to zo párkrát vyzvrtalo do takých smerov, do ktorých by som nikdy nepredpokladal, že ma to vyzvrtá. Zažil si už niečo podobné na pretekoch? Tak určite, že ten jazdec sa stretáva s týmito vecami, pretože tieto pomôcky to auto nemá, ako som už spomínal. Takže určite do premávky nie, pretože my sme na to zvyknutí. Ja osobne teda jazdím od 9 rokov, takže je to trošku iné, ale stále cez to všetko, dneska mi to zase pripomenulo to, že človek si musí dávať bacha vždy, pretože treba exercise is never ending story. Jasné, úplne s tebou súhlasím. Miška, čo ty? V začiatkoch ťa vrtelo ako naozaj na kolotoči, potom si na to celkom zvykla. Čo bolo možno pre teba najnáročnejšie? Veľmi ma to prekvapilo, pretože s takouto situáciou som sa ešte nestretla a musela som si zvyknúť na rýchle točenie volantom. Trúfla by si takýto šmigu zvládnuť aj reálne v praxi? Určite áno. Dobre, každopádne my by sme veľmi radi na záver popriali každému vodičovi, aby žiadnu z podobných situácií nemusel nikdy v premávke zažívať, pretože dnes sme mali každý veľmi veľa možností a sami ste videli, že raz to vyšlo a raz nie. Na ceste má každý len jednu jedinú možnosť. A tam, keď zaváhame, tak to má väčšinou tragické následky. Prajeme veľa šťastných kilometrov bez nehody. Takže vážení motoristi, dúfam, že toto DVDčko, respektíve toto video, čo sme dneska natočili pre vás, bude prospešné na to, aby ste si uvedomili, že motoršport auta a všetko okolo je niečo ako zbraň. To znamená, že vždycky musíme premýšľať predtým, než sa niečo udeje. Takisto aj mne, ako závodníkovi, ktorý je zvyknutý na to, že dajme tomuto závodné auto nemá všetky tieto bezpečnostné prvky, ako dneskajšie moje auto, som na to zvyknutý. Stále som sa dovaroval, respektíve spravil som strašne veľa chýb a takisto mi to veľmi veľa dalo, aby som si uvedomil to, že chyba sa nám môže stať všetkým, ani nevieme ako a kedy. Takže by som vás chcel poprosiť, aby ste šoférovali obozretne a hlavne predpokladali, čo sa môže stať. To znamená, netreba sa nikdy dostať s tým autom na hranu a potom nejakým spôsobom cez tú hranu. Takisto, že mám len 25 rokov, začal som na Ford Fiesta od 14 rokov, momentálne jazdím majstrovstvo sveta na Lamborghini a všetko toto sa stalo len vďaka tomu, že som bol obozretný vodič. Každý sme omylní, len ide o to, aby sme predpokladali dopredu nejaký ten problém.
Som rada, že som sa mohla podieľať na výrobe tohoto DVDčka pre vodičov, pretože ako začiatočník som sa s takýmito situáciami ešte nikdy nestretla a veľmi mi to veľa dalo, pretože som sa mohla naučiť, ako mám korigovať auto, keď je v šmiku, keď ide nejakou rýchlosťou a hrozí mi tam nejaká prekážka, nejaké manévry si vyskúšať. Takže tomuto som vďačná a každému vodičovi by som chcela odporúčiť, aby si prešiel takouto školou šmikov napríklad, aby zistil, ako to auto reaguje na určité podnety vonkajšieho prostredia. Tak im prajem, aby si spomenuli aspoň na pár situácií, ktoré sme si dneska ukázali. Tak som vás konečne našiel, vy sa šmíkate ako diví. Takže pri nedotáčavom šmiku, majster... Čo je? Miška, zažila si niekedy už nejakú krízovú situáciu? Tak zažila či nezažila? Technologicky vyspelé auto. Ešte raz, nebolo to dobré. Rovnaká rýchlosť, krízové brzdenie, auto z ABS, aký si mala ty z toho pocit? No, nakoľko som išla primeranou rýchlosťou. No, vážený, konečne som vás našiel. Áno? No, vážený, tak som vás konečne našiel, takže máme za sebou šmik predných kolies, určite sa vám veľmi dobre jazdilo. Už čakám druhú vetu, že kedy mi zoberieš slovo. Naozaj ma to veľmi prekvapilo, pretože som takýto šmik ešte nezažila a musela som si zvyknúť na rýchlu prácu rúk. A keď si začala rýchlo točiť, ako sa to auto začalo správať? Takouto situáciou som sa... Počkaj, že sme sa smiali. No. Ideš, poď.